Ahoj, som Katarína alias Drbiška a učím tvorivé ženy na celom svete plieskošiky z pedigu v pohodlých domova. Naučím to aj teba. V tejto chvíli som pre teba pripravila taký fotonávod, z ktorého ľahko pochopíš, ako si môžeš zrecyklovať plechovku. Toto je ukážka z plechovky z osálka, ale ty si budeš môcť potom zužitkovať aj väčšie plechovky. V našom e-shope www.rybysosaka.sk máme k tomu celé sady, tak sa prídi k nám pozrieť, nakúpiť a poď sa teraz pozrieť aj na toto fotovideo. Maj sa krásne, do pletenia. Ahoj milá košikárka, poď si pozrieť takýto krátky fotonávod, podľa ktorého si môžeš zrecyklovať plechovku. Toto je konkrétne plechovka z osálka a ja ti teraz ukážem, ako môžeš krásne urobiť a opliesť pedigom a LHR šnúrov túto plechovku, urobiť si uzávierku, urobiť si k tomu vrchnák, ktorý ti tam bude krásne a pevne pasovať a takto si môžeš urobiť pevné nádoby na odkladanie vecí, ktoré potrebujú mať pevný okraj, alebo teda, že nie sú priedušné. Takže sem môžeš vložiť aj sol, môžeš sem vložiť aj cukor, je to teda taká tá sypaná potravina a ty ich môžeš mať uložené v takýchto nádherných, opletených pedigom plechovkách. Recykluješ plechovku, že ju nevyhodíš, že ju ešte ďalej využiješ a máš veľmi pekný obal na svoje potraviny. Môžeš si do toho vložiť aj korálky trebárs alebo niečo malé, drobné, to už potom uvidíš sama. Je úžasné, že si sa rozhodla zrecyklovať si plechovku, pretože je to pekné. Ty si zužitkovala niečo, čo niekto druhý vyhodí, nevie s tým nič urobiť. A navyše si si pomínala zbytky pedigu, využila LHR šnúru a uplietla krásnu vec. Maj sa krásne, do pletenia a do recyklovania.